Je to dobrý klub pre mladé hráčky. Minulú sezónu som dostala veľa príležitostí hrať, bo je to dôležité pre môj vek, aby som veľa hrala. Už len asi si zažila teraz to zdravíčko, aby poslúchalo, pretože tam predovšetkým zdravotné problémy a ten chrbát. Robil strašnú šarapatu a limitoval aj výkon Magdy Zietara v tej uplynulej sezóne. Popracujem na svojom chrbáte, budem sa snažiť vyliečiť a dúfam, že na budúcu sezónu budem hrať každý zápas. A najmä tie Euroligové, tie asi boli aj najväčším lákadlom pre to, aby si v týme Good Angels zostala. Chcela som hrať v týme, ktoré bude hrať nejakú európsku súťaž a Good Angels sa rozhodli pre Euroligu, takže som sa rozhodla, že áno, prídem.